Redemptoristi spoločenstvo Kalvary a Rieka života pozývajú na tréningovú konferenciu Nasleduj Krista. Uskutoční sa v dňoch 25. až 26. augusta v priestoroch Katolíckej univerzity v Ružomberku. Účastníkom bude predstavený evangelizačný proces v troch fázach. Objav Krista, Nasleduj Krista a Odovzdaj Krista. Konferencia sa sústredí na nasledovanie Krista s dôrazom na učeníctvo. Viac na stránke objavkrista.sk.